Edy, čo robíš? Ale vieš čo, dostali sme nejaké otázky od zákazníkov, tak chcem im na ne odpovedať. Pomôžeš mi nejakú vybrať? Jasné, poďme na to. Losses to the neck, but now I'm trophied up. I'm saying like, bing, bop, boom, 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 bop, bam. Bing, bop, boom, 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 bop, bam. Aké novinky pre nás zákazníkov pripravujete tento rok? Ako jednu z noviniek napríklad pripravujeme spolu s našim partnermi nákup na splatky. Losses to the neck, but now I'm trophied up. I'm saying like, bing, bop, boom, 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 bop, bam. Bing, bop, boom, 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 bop. Ako dlho u vás trvá dodanie? Zväčšili sme skladové priestory, momentálne ich naskladňujeme a preto sa snažíme, aby 90% tovaru bolo hneď k odberu. V čom si myslíte, že je jedinečná vaša predajňa? Máme najväčšiu vzorkovú predajňu, u nás vyberie naozaj každý. Keď si u vás zakúpime tovar, viete mi ho preskladniť? Ak áno, za koľko? Áno, samozrejme, tovar vám vieme po dohode preskladniť a zadarmo. A ešte k tomu aj platí pravidlo, že čím dlhšie, tým lepšie. Pre viac informácií nás nebudete kontaktovať. Ďakujem.